Vítajte na dedine. Dobrý deň. Majiteľka tohto domu, ktorá je zároveň interiérovou dizajnérkou, nám prezradila, čím sa inšpirovala pri zariaďovaní. Rôzne inšpirácie v časopisoch, na internete, ale tak v prvom rade to vyžaruje z vlastného vnútra. Vy ste aj interiérová dizajnérka, možno prichádzali inšpirácie aj odtiaľto? Áno, samozrejme, prichádzali určite odtiaľ, pretože dennodenne sa stretávam s veľmi veľa inšpiráciami. Ako by ste opísali dizajn vašej domácnosti? Taký severský minimalizmus s vidieckými prvkami a prvkami industriálu. Akože také tie čierne kovové akcenty v podobe svietidiel, krbu, nejakých nábytkových častí. Ten vidiecký štýl evokuje zase tehla, krb, rôzne drobnosti, ktoré ale nerušia akoby celkový ten dojem. Stále sú na báze takého minimalizmu. Ja som si všimla vo vašej spálni takú jednu komodu alebo taký stolík väčší, ktorý vo mne evokoval taktiež taký vidiecký štýl. Možno je to od vašej rodiny, alebo odkiaľ pochádza tento stolík? Pochádza od mojej rodiny, samozrejme, áno. Je z mojej rodiny, od mojej krstnej konkrétne, ktorá sa ho chcela zbaviť. A ja som mu dala druhý dých, čiže som ho natrela trošku, aby mi tak zapasoval do toho mojho interiéru a teraz našiel uplatnenie u mňa v spálni. A čo vy a umenie? Ja som si všimla veľmi veľa obrazov. Sú z vašej tvorby alebo práve naopak? Áno, sú z mojej tvorby. Priznám sa, že nemám na umenie veľa času, ale rada tvorím. Aké materiály a farby ste si zvolili pre vašu domácnosť? A možno prečo? Volila som si prirodzené odtiene a prírodné farby samozrejme, aby tak zapadli do celkového prostredia a do typu domu. A pretože vo mne vzbudzujú takú tú hrejivú a domácku atmosféru. Máte nejaký obľúbený kút alebo miestnosť vo vašom dome, kde rada trávite čas? Najviac času trávim vo svojej kancelárii, pri svojej práci, ale čo sa týka obľúbeného kútu, tak je to asi toto miesto. Veľmi rada mám práve ten pohľad z tohoto gauču na ten krb. A hlavne, keď je aktívny, teda cez chladné dni a naozaj je to ten najkrajší a najhrejivejší prvok vlastne tohto domu. Ak by ste dnes stavali opäť dom, tak zmenili by ste niečo? Nič. Ja som spokojná, tak jak som si to navrhla, tak som spokojná.